Keď si sa dáš nohy spolu, keď sa smeješ pohľadom, veľa čítať, stále snívať, na pánov sa prísne dívať. Lorelaj, prvá vchádza stále dáma, staršej pani ukloníš sa, keď sa smeješ, tak nie na hlas, keď sa túlaš nikdy sama. Lorelaj, keď si spievaš, tak len k Bohu, vchádza chlapec pohľad dolu. Lorelaj, Lorelaj. Správna dáma je živý stretá, neodpráva, smeje sa len na pol. Správna dáma je vždy pozorná, ctí si matku a vždy dobre vyzerá. Lorelaj. Keď sa smeješ pohľadom, veľa čítať, stále snívať, na pánov sa prísne dívať. Lorelaj, prvá vchádza stále dáma, k staršej pani ukloníš sa, keď sa smeješ, tak nie na vás, keď sa túlaš nikdy sama. Lorelaj. Spomínam si. Pravda je taká, že Lorelaj nie je prvá, kto prišiel s týmto nápadom. Asi v jej veku som na seba navlíkla šaty s odhalenou krvátou. Luliana mi pomáhala zošiť. Matka milostivej, grobke, guvernorka nás skoro dali zbičovať.
dievčatá ochrániť od bolesti a žiaľu. Ja rozhodnem to za nich. Nebudú musieť znášať tú bolesť. Vážená grovka, ho hen zol. Vážená
za toto vydať rozhodne nemienim. Radšej utečiem. Sama, bez mami. A kam pôjdeš? Ja neviem, miláčik. Poďte kam, čo najďalej od tohto cirkusu a cirkusátov. No, tak Lorelai, toto rozhodne nie je dobrý nápad. Ani vydať sa. Ja musím a ešte dnes v noci. Nesmiete ma prezradiť cez pičky za žiadnu cenu. Lorelai, to sa všetko vysvetlí, ja sa s mamou porozprávam. Nie, nie. Ja už som sa rozhodla. Mám peniaze na cestu a radšej budem hoc kde inde, len nie tu. Ten kríž po prastarej tete, dala som ho rozdeliť na tri časti. Aby sme mali každá jednu. Aby sme mali spoločnú spomienku. Tak budeme spolu, aj keď vzdialené. Ostanem do plesu a hneď ako to pôjde, utečiem. Ja chcem byť silná. Mimia, postaraj sa o Emily. Emily, ty poslúchaj Mimiu a buď dobrá k mame. A nos týchto krížik. Prosím, neplač. Nechcem, aby sa o tom mama dozvedela skôr, ako budem preč. Na plese už možno nebude možnosť. Tak s Bohom, sestričky. Tak ma vezmi do sebou. Ja budem poslušná a už som veľká. Rozhodne nie, miláčik. Mama by sa zbláznila. A robím to aj kvôli vám. Mama musí pochopiť, že máme právo vybrať si, s kým prežijeme život. Máme právo na lásku. Naozaj nie je iná možnosť. No čo najskôr daj vedieť, že žiješ a že si v poriadku. Dievčatá! Čo si to tam šepkáte? Hostia, prichádzaj, ples by mal začať! Lorelai! Prečo si na sebe nechala tie šaty? Čo ti povedia pán? Mladého pána Sliského si úplne vyniedla z miery! Odpusti, drahá matka, tak som sa vás dotkla. Ale vy sama ste ma učili, že? Názor a môj spôsob obliečania nie je nič iné. Musíte uznať, drahá Grobka, že to nie je potom si prdohlavé. Ale myslím, že skôr by mali spokoj. Les práve začne. Prišiel dokonca Grobce, bež transilvány, sprievodný dvor, či dám. A aký si alchymista? Mihajka! Uveďte Grobka transilvány. Transilvány tak ako
zachovali tradícia nášho zámku. Začneme tancovať. Prosím, nechajte sa unášať tóny hudby. Vítajte. Je tu čas nechať tóny znieť. Najkrajšie tóny nájsť, v ich rytme zaniesť. Tichý tón strieda ten, čo v sebe sil má. Hlasný ten, čo velí pobol kolená. Ten čas, čo v sebe krásu skrýva. To kreké v nás, čo v tanci splýva. Krásne roky, silné. Tichý tón strieda, ten, čo v sebe silu má.